Slivkový galet. Tieto koláče sú celkovo veľmi obľúbené a aj jednoduché na prípravu. A dnes si v Lidl cukrárni ukážeme, ako na to. Cesto si vypracujeme ručne, a to tak, že v miske zmiešame všetky prísady na cesto, teda špaldovú múku, tu mám 3 lyžice trstinového cukru, lyžičku mletej škorice a dáme aj škoricový cukor, citronová kôra. Tá cesto krásne prevonia. Takže najprv si takto v miske premiešame tieto suché prísady a teraz môžeme zapracovať aj maslo. A teraz už budem miešať rukou. Maslo jemne zapracujeme do sypkej zmesi a potom medzi prstami budeme premiešavať a vypracujeme si tak cesto. Trvá to ani nie minútku. Pozrite, a cesto je hotové. Tak to preklopím na potravinovú fóliu a aby maslo, ktoré je v ceste, stuhlo ešte rýchlejšie, cesto takto rukou trošku roztlačím, zväčší sa tým plocha a chlad sa rýchlejšie dostane aj k maslu. Ja si zatiaľ pripravím zmes, ktorou pokvapkám nakrájané slivky. Tu mám pomarančovú šťavu, v ktorej rozmiešam 2 lyžice škrobu. Umyté vykvostkované slivky si ešte nakrájame na štvrtiny. Stuhnuté cesto si teraz ešte rozvaľkáme a teraz valčekom budem takto valkať a budem sa snažiť už hneď vyvalkať kruh. Aj keď to nebude úplne presne geometrický kruh, nevadí, pretože okraje budeme zahýnať dovnútra. Takto pripravené cesto si teraz prenesiem na plech na pečenie, kde som si dala papier na pečenie. Opatrne oddelujte potom fóliu, radšej takto postupne kúsok po kúsku. Cesto prenesieme na papier na pečenie. Nevadí, ak bude takto pretrčať trošku cez kraje. Rozotrieme slivkový lekvár. Tiež iba do kruhu, s tým, že nechávajte asi tak 4-5 cm od okraja. S cestom pracujte rýchle, ak je teplo, pretože to maslo sa bude topiť a cesto nám bude meknúť. Preto je dobré cesto si pripraviť aj deň dopredu a nechať ho v chladničke napríklad. Posypeme mletým makom. Slivky a mak, to je skvelá kombinácia. Teraz si naukladáme slivky. Tak to môžete pekne do kruhu. Tak a ešte si uložíme slivky aj do stredu, pekne tou narezanou stranou hore. Takže keď už takto máme hotový predpripravený koláč, tak tieto okraje cesta takto pekne pozahýňame donútra. Takže vlastne uzavrieme si koláč. Cesto je veľmi krehké. A teraz, keď máme istotu, že šťava už nemá kade vytiecť, tak slivky jemne pokvapkáme. Ide o to, aby sa škrob zmiešal počas pečenia aj so slivkovou šťavou a vytvoril sa nám taký príjemný krém. A na zdokonalenie chuti ešte jemne poprášime škoricou a vrch zasypeme trstinovým cukrom. Pred pečením okraje potrieme vajíčkom, môžeme dať piecť. Rúru si poriadne predhrejte na 200 stupňov a pečte 20 minút, nie viac. Koláč nepotrebuje naozaj viac ako 20 minút, pretože ovocie hneď pustí šťavu a je dôležité len, aby sa cesto upieklo. A keď je takto upečené, tak môžeme si to vybrať. Dôležité, aby koláč chladol mimo plechu, aby naozaj aj tá šťava, ktorá tam je, pekne zhustla. Počkajte, kým koláč úplne vychladne a potom ho môžete nakrájať a podávať. Želám vám dobrú chuť.